Ak nazrieme do histórie, tak sa dozvieme, že dinosaury vyhnuli pred mnoho miliónmi rokov. Ale vedeli ste, že dinosaury technicky nevymreli a žijú aj dnes? Takže vitajte dámy a páni pri videu, kde si porozprávame o dinosauroch, ktorí nikdy nevymreli. Dinosaury majú veľa podobného s ptákmi, no možno ste si nemysleli, že sa to týka aj peria. Dnešné vtáky sú s perím jedinečné. No vedeli ste, že dinosaury mali perie ako prví? Dokonca aj druhy dinosaurov, ktoré nemali skoro nič spoločné s dnešnými vtákmi, mali perie. V roku 1996 vedci objavili Sinosauropterixa s perím. Tento objav pomohol pri dokazovaní teórií o vzhľade a správaní dinosaurov pred miliónmi rokov. Dinosaury neboli zelené a šupinaté tvory, ktoré vidíme vo filmoch. Keďže máme všetky dôkazy, že vo väčšine prípadoch išlo o operené živočíchy. A dokonca ani perie totižto nevzniklo kvôli letu. Rôzne náznaky štetín u dinosaurov badáme už od ich počiatku. Keďže najprv nepokrývali celé telo, ich pôvodný účel musel byť vizuálny. Išlo len o akúsi okrasu. Neskôr si dravé dinosaury vyvinuli hustú pernatú pokrývku tela, podobnú páperiu. V tomto bode už perie mohlo slúžiť ako tepelná izolačná vrstva na spôsob srsti cicavcov. V tom bode vývoja ako srst dokonca aj vyzeralo. Dinosaury mali totižto niekoľko typov primitívneho peria. Postupným vetvením a prepletaním jeho vlákien vznikli veľké perá podobné letkám, a to hlavne na chvoste a predných končatinách, akýchsi takmer krídlach. Stále však neslúžili na let. Mnohé takéto dinosaury, ako napríklad Caudipteryx, mali svoje krídla len krátke. Ich funkcia bola zrejme vizuálna, tak ako je to s chvostom dnešných pávov. Dravé raptory ale podľa všetkého svoje dlhé perá používali aj ako pomôcku pri love. Pri skoku na korisť im tieto krídla mohli slúžiť ako pomôcka vo väčšom a dlhšom skoku. Taktiež ich mohli efektívnejšie používať na otáčanie koristi a mohli udržiavať lepší balans nad trepotajúcou korisťou. V posledných rokoch paleontológovia predstavovali svetu ďalšie dravé dinosaury v veľkostnej kategórii slávneho tyrannosaura, ako sú napríklad Mapusaurus, Carcharodontosaurus alebo Giganotosaurus. A nie len to. Ukázalo sa, že záhadné pozostatky zvláštneho spinosaura z veľkej časti zničené počas druhej svetovej vojny patrili zvieraťu dlhému až 15 metrov. Pre porovnanie, Tyrannosaurus meral 12 až 13 metrov. Spinosaurus bol ale zvláštny tvor. Hlavou pripomínal krokodíla, telom typického dravého dinosaura, hoci v celku štíhleho. Na predných končatinách mu však rástli nadmerne veľké zahnuté pazúry a na chrbte až dvojmetrové predĺžené trne stavcov. Zrejme opory kožené plachty. Navyše sa ukázalo, že pozostatky patriace 15-metrovému jedincovi nepochádzali z dospelého zvieraťa. Ďalšie, nedávno objavené pozostatky potvrdili, že išlo o zviera podstatne väčšie než sám Tyrannosaurus. Zviera, ktoré ich zanechalo, meralo okolo 18 metrov. Máte tu tak dravého dinosaura dlhého ako veľryba. A to nie je všetko. Existujú nepotvrdené informácie
o 2,5 metra dlhej lebke spinosaura, ktorá sa ale nachádza v súkromnej zbierke. Ak sa potvrdia, znamenalo by to celkovú dĺžku okolo 25 metrov. Dinosaury mali rôzne veľkosti, no boli medzi nimi aj skutoční giganti. Argentinosaurus bol obrovský bylinožravý dinosaurus. Sauropod predstavujúci primitívneho zástupcu skupiny Titanosauria. Známy je z nekompletných pozostatkov. Žil pred 95 miliónmi rokov a nájdený bol v Argentíne. Verí sa, že Argentinosaurus vážil približne 60 až 100 tón, čo je rovnako ako približne 15 slonov. Mal asi 8 metrov na výšku a dĺžku približne 37 metrov. Niektorí vedci tvrdia, že mohli existovať aj väčší jedinci o hmotnosti nad 100 tón. Bol ale naozaj najväčší? Bruhatkajosaurus, v preklade jašter s veľkým telom, je záhadný rod pravdepodobne obrieho sauropodného dinosaura z južnej Indie. Odhady veľkosti tohto indického sauropoda hovoria o dĺžke až 45 metrov a hmotnosti 126 alebo dokonca až 157 tón. Tieto výpočty vychádzajú z údajov o dĺžke holennej a stehenej kosti, ktorá mohla u tohto druhu merať 2 až 3 metre. U rodu Argentinosaurus tieto kosti merajú iba 1,8 respektívne 1,55 metra. Veľkosť Bruhatkajosaura však najskôr nebude možné nikdy overiť, pretože skameneliny už dnes nie sú k dispozícii. Pravdepodobne boli zničené pri monzunových dažďoch, pretože neboli včas vykopané a konzervované. V roku 2019 publikoval badateľ Gregory Paul štúdiu, v ktorej uvádza, že pravdepodobná dvojmetrová holenná kosť je v skutočnosti skôr stehenou kosťou. A indický sauropod tak v skutočnosti nemusel byť väčší než iný gigantický sauropodi. Mohol byť napríklad menší než argentínsky druh Patagotitan majorum, ktorý podľa Paula vážil zhruba 50 tón. Keď sa dinosauri potulovali po zemi, vyskytovali sa na celom svete. V období triasu, asi pred 230 miliónmi rokov, tvorila Zem jeden kontinent s názvom Pangea. Ako sa superkontinent rozpadal na menšie kontinenty, dinosauri sa tiež ocitli v pohybe s kontinentmi. Dôkaz, že dinosauri žili po celom svete, vedci našli na všetkých kontinentoch. Dinosauri žili aj v Antarktíde a sú dobre známe zo severného cípu antarktického polostrova, hoci len málo z nich bolo formálne popísaných. Zahŕňajú sa sem ankylosauri, mosasauri, ale aj plesiosauri.